Čo? Kde? Neviem, reťaz spriečil kokot. Ja som ani nešiel na bice. Reťaz spriečil na dvoch miestach, je skrížená reťaz. Čo si koko? Jaký koko? To ja. To sa Haló, víš čo? A Katka mu volá. No, Števo, to kto bol práve? Števo, neviem, jaký... Čo si urobil? vysvetli mi, kto to bol v tej bráne. Vysvetli mi, kto to bol v tej Ja bráne. neviem. Prečo vedeli moje meno? A mňa sa pýtaš, ty musíš Ty si poznať. pred chvíľou mi povedal, že sa volá... Kurva, Števo. No. Pokažte mi vysí, kto to bol. Ja neviem. Ty si zavolal. Ja som ich nevolal. Oni tam stali... To čo si kúpil? A veď nič mi iné nevyšlo. Máš cigarety? Hej. Podobne. Ja mám... Odkiaľ sme vedeli moje meno? Ja neviem, René. A ja neviem, čo to bolo. Ty kokot. Ja som Dvaja ich chalani a nepoznal. feťačka. Čo? Dvaja chalani a feťačka tu boli hla. A čo? Prečo ste boli vlastne tak dlho? Však ja neviem. So mnou? Ticho. Ty si tam stál. Čo? A vedeli tam rozbieha. A nejsú, však oni odišli. Odišli? Nechápal, že... Čo odišli? Ale ja som Ty ich si mi povedal, nevolal. že si im povedal moje meno. Ne. Si mi to povedal dole. Ne. Ja ti jeden tu sklením fľašku o hlavu. Oni povedali tvoje meno. A odkiaľ... Števo, daj sem cigarety. Hoď mi cigarety. Hoď mi Ty cigarety. kokot, on povedal, že odo mňa. No ne. Ty kokot, ja ti prevrtám mozog, ty hajzel jebaný. Zvihni to do pičov, kam si. A ty si to shodil. Evo, daj mi cigu. Ty si to shodil. Počkaj, Ríšo. Máš, René, O, pekné. urob to. Je to jedno. Urob to. Čo? Zvihni to. Čo ja? Ty si to shodil. Zavite Je vrázak, to jedno, nech sa vykrýva. Prevrtám roztopí. ruku. Prevrte mi život. Vrázak sa Čo? roztopí. Jak ti prevrtám čelo? Čo ja Hej, ti život. prevrtám? Čelo ti prevrtám. Ja nechcem čo. Zavrite Žilu- vrázak. Mozog ti spečem. Žilu mi rozvrtaj. No. Hlavne, že je trkar takto. Čo? Tak ja ti môžem aj asi. Daj to. Prevrtaj. Daj to. Ohoj, rozti ťa, Ríšo. Ne, toto To do prevrtaj. piče. Díky. No, prevrtaj mi žilu. No prevrtaj mu žilu, počkaj, teraz dám dobrý záver, Rena. No prevrtaj mu žilu. Prevrtaj mi žilu. No prevrtaj mu žilu. No René, prevrtaj mu žilu. René. No prevrtaj mu žilu, René. René, No René, prevrtaj mu žilu. váže mi René, prevrtaj žilu. René, prevrtaj mu. No, no, čo si zas, oné silné reči a nič. A posratý si, posratý si. Váže mi prevrtaj. No, áno, ty posratý. Áno. No, si posratý. No, no, prevrtáš mu tú žilu. No, aha, no, no. Nevrtaš tam nič. Vrtám ti tam. Kde? No kde? Čo? Čo si urobil? Bodku? Zober vrták, zober Keď vrták. si bol preč, ja som odpadol, som si dal maka. Áno, odpadol? Moc odpadol, alebo? Jak? Zober vrták, ne. Daj, daj. Áno, vrtak daj. Daj vrták. Prevrtaj mi. Daj vrták. Števo tu nebol, ty si povedal. Tu sú vrtáky, René. Na kakú Števo? Ja neviem. Ja som tu nebol. Ty si kokon. Tak ja si som Hodinu a išiel 12 pre minút, brzdu. kde pre cigarety Máš buzerom. mi vyvrtať dieru cez ruku. Ty chodíš do piče. Ja ti vyvrtám, ale podaj mi tú vrtačku. Podaj mu. René. Poďme spraviť niečo, je som Ne, veď hladný. podaj mu Zmizný. vrtačku. Kde je vrtačka? Dodo, ideme niečo spraviť, alebo ne? Tam je vrtačka. Dodo, No, môžem vypražiť čo? no. Ak ti... Daj, počkaj, daj ti vrtáky. Dobre. Daj, ale jemu. On mu vrtačku. No dobre, počkaj, dám vrtáky. Máš vrtačku. Počkaj, kde sú vrtáky? No počkaj, ale nemám tam žiadny nástroj. Počkaj, dám ti Čo vrták. ti dá? Počkaj, tu šuha. Počkaj, taký na teba ešte, jo. Taký akorát na teba. Daj, Ríšo. Počkaj, ti to tam dá. Daj, Ríšo. Čo hľadaš?
Čo to je? Absint. Aj to. Počkaj, začnem to točiť, počkaj chvíľku. Daj mi ruku. Počkaj, ukáž to, počkaj, zase svetlo, počkaj. Počkaj, zase svetlo, René. René, zase svetlo, väčšie. Zapni. No, ukáž vrták, no. Toto je zlé, to Daj ruku. No daj ruku, no. No daj ruku. Ale dožili. No točný. Nevrtáš mi do... Dopoď sem. Kam vrtáš? A do čo to ideme robiť? Si urobil... Vieš, koľko dieru urobil? Čo dieru mu dal? Riešite bebu? Jekte Pusti mu to. Riešite bebu? Pusti mu to. Tu. Debil, ty si mu to Tu. To si vycúcaj tu. Dobrý kart. Aha, tu si mi urobil jednu dieru a tu 4. A tu Časi, 5. kaka. Vrtáci diery. Vrtáci diery, no. Prosím. On ti vrtá. Tak ty si tak vyvrtať a uvidíme. Ja si nedám No vrtať. tak čo dávaš? Víš, jak sa tvári. Ťažká vec. René, zapni mrazák. Áno. Čo si kokot, čo robíš? A čo tam som chcel? Ja neviem. Ty tam nič nemáš, ty máš iba sviečko. Ukáž, do vrtá ruky. Počkaj. Dodo, sviečkovú a iba. A kde ešte? Že nič? Tu hlavne. Takto. Tu hlavne. Dodo, Až do mesa išiel. Sviečkovicu kúsok a 2 zeleniny, to je všetko. Dodo. Hera nepočúva. Čo, sviečkovicu? Sviečkovicu, 1 kuracie a 2 zeleniny, to má všetko. Tak čo ideme? Na čo? V celom mrazáku. Tak čo ideme, na čo? Kuracie vyhodíš 4 kúsky, to už sú 4. Zober si kľudne, koľko chceš. Vy máte cigaretu, dáte mi cigu niekto? Sme kupovali, Ja chcem, ne? Si mi Čiže ja som vyvrtal si do nedal 4.